Paninko milá, paninko milá, jak si spanila, jak si spanila. Keď na ťa zhliadnem, keď na ťa zhliadnem, líčka mi zblednú, líčka mi zblednú. Preveľmi, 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 preveľmi. Srdce mi horí, srdce mi horí, keď teba uzrie, keď teba uzrie. Veľkou ľúbosťou, veľkou ľúbosťou a spanilosťou, a spanilosťou. Premilo, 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 premilo. Snáď sa ukráti, snáď sa ukráti, snáď sa odvráti, snáď sa odvráti. Srdcu mojemu, srdcu mojemu, tak zamdlené, tak zamdlené. Bolesť tá, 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 bolesť tá. Ach, jaká bolesť, ach, jaká bolesť. To veľká je, to veľká je. Vidieť dievčatka, vidieť dievčatka, jak anielčatka, jak anielčatka. Prekrásne, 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 prekrásne. Ach, ach, hyniem. O, o bohy, tovariš, niet ti pomoci. Niet, bo bez srdca žijem. O, ako sa tá hrdná vec stala? Moje srdce ma zradilo a presťahovalo sa z hrude mojej do hrude tvojej. A čo si teraz počni? Musím sa obrátiť na najbližšieho lekára. Nemeškaj, ani tak učiň. Lekár môj najmilší, zmiluj sa nado mnou. Pošli srdce svoje z hrude svojej do hrude mojej. Ale ako to učiniť? Mostom, ktorým vraj srdcia z hrude do hrude putujú, sú bosky. Nie, tu, nie, tu, nie, tu. Amálka! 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 No, tu ich máš. A človeku dobré rohy nerastú od starostí. A oni si tu len tak dýnom dáno. Tuhla upomienka. Áno, porciu treba zaplatiť. K tomu tá prekliatá krádež dome. Čo? Aj dnes chybí? No ako, jeden chlieb a štyri žemle. Se, fiškuský zlodej. Nikdy nezoberie viac ani menej. Musí to byť niekto z tohto domu. Cudzí by nabral, koľko by vládal. Nechodil by každý deň. Aha. Aj mne sa tak zdá. V lepších časoch by som taký úbytok ani nezbadal. Ale teraz, keď mi zo všetkých strán do krvcov tečie... No choď, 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 zamieste na žemle. No choď. No choď, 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 choď. Ale idem, no. A tebe, Málka, hovorím, hneď a zaraz všetko skončí s týmto človekom. Otko, Vary, si o mňa nemyslíš niečo zlé? Ale nie o tebe, drahé dieťa, ale o Belákovi. Dávno ma okráda. Krivdíš mu? Prešíbaný o planieto. Chodil do škôl, ale nabral tam viacej fíglov, než rozumu a mravnosti. Keby si mu padla do osidiel, uskočí a viac o ňom nepočuješ. Ubližuješ mu. Mám proti nemu dôkazy. Oddám ho súdu.
Neprenáhli sa, prosím ťa. Koná si svoje povinnosti príkladne. Nepije, nekartuje, nezaháľa. A... Zaše? No. I za mňa robotu urobí. Viem, prečo to robí Oplan. Oplan je to Oplan. Aj za dobrú robotu Oplan. V jednom planí, vo všetkom zlí. No. Vieš dobre, že pred domácim zlodejom ani stráž, ani zámky nie je to. Fáš, dosť už bolo. Ty si dieťa neskúsené, mňa počúvaj. Tá Malka. Diabol rád chodí v maske aniela. Hýbaj. No ešte mi toto chýbalo. Počaril jej bosorák. Pán Lopušný? Nože idú sem. Führer Fürzig, Svajem Dreizig, on Svajem Fürzig, ist eins, ajajaj, eins, zwanzig, dreizig, Pán Lopušný, bude to už pol roka, čo ma vero mne na slove držíte. Okamžite, hneď a zaraz zaplaťte za hospodu. Stojím si v slove, pán Gacek. Veď v noci pre starosť ani oko nezažmúrim. Ale časy sú zlé. Človek, čo by aj hneď do úzdič nevložil, nezvládze splatiť dane. Vypýtate nájomné. Z berničného úradu sa mi vojakmi vyhrážajú pre nesplatenú daň. Teraz som nakúpil také tie gulaté, malé, také... Pustite sa, pán Lopušný, či mňa od daní takto oslobodí. No. Čože je to, čo vy platíte, takáto blcha. A ja platím od dvoch domov, no veď sa pozrite. Už ľahko sa platí tam, kde veľa je, ale kde nie je, ani smrť neberie. Už pozrite sa, ja vám nedám. Ale za to vám dobrou radou poslúžiť môžem. Najprv zaplaťte daň, pán Lopušný. Potom zaplaťte nájomné, pán Lopušný. A až potom strojte parády. Vaša dcéra sa furt parádi ako taká páva. Vy? No len sa pozrite do zrkadla. Furt sa šňurujete. Ako keby ste chceli tromfnúť samotných Nemcov. A potom sa čudujete, že vás aj Nemci šňurujú. No. Nemci? No. Pán Gacek, nie parády, lež nešťastie a bieda ma postihla. Na zrušených cenných papierok som stratil 1000 zlatých. Zbojníci na dolnej zemi ma ozbijali o ďalších 1000. Tu, kde si v dome, som stratil pugilár so 600 zlatými. A najťažšia strata, až mi je to smiešne, žena mi umrela. No. Syna zobrali na vojnu. Lári fári, pán Lopušný, lári fári, hej. Viete čo, ja som sa neprišiel vypytovať, ako sa máte, ani prečo ste vyšli na psi 30-tok. Ja vám vravím, zaplate dlžobu, inak vás vyhodím z domu a váš majetok dám zabaviť. Pre milosrdenstvo Božie, pán Gacek, pozhovejte, že mi ešte trochu. Veď ma tu vo vašom dome takto okráda, to je druhé nájomné. Už pozrite sa, ja vám zlodejov do komory nevodím, pán Lopušný, lepšie si ju strážte. No. A keď dolapíte zlodeja, tak ho zoblečte do náha. Mne s tým dajte pokoj. Tak ešte raz. Zaplatíte dlžobu. A vstaňte, nemám to rád, takéto ponižovanie. No vstaňte, pán Lopušný. No. Pozhovejte mi. Neprosíte, čo prosím. Pozhovejte mi ešte no. Trochu. Hneď a zaraz skočím za bratom, on mi vypomôže. Tak dobre, pán Lopušný. Do troch dní zaplatiť, lebo inak... Zasa si trápil toho ubožiaka. Daj mu pokoj s tým nájomným. Veď sa platíš sám, keď mu chlieb a žemle kradneš. Kde tá rekačena?
Nekradnem, len si svoje beriem. Lebo málo platí za nájomné. A čo? Dakto ti dával viacej? Dával, nedával. V takej hospody, ako má náš pekár, je to takáto ľaplcha. A ty 600 zlatých, čo si budilári na dvore našiel? 600? Na dvore. Budilári? Našiel. Jaj. To mi Boh požehnal za moju bohabojnosť. Zľutuj sa nad človekom, ktorý má menej ako nič. Nezaslúži si žiadnu ľútosť, Kačena. Chudobný je ako kostolná myš, ale ona jeho dcera sa furt parádia, ako keby chceli tromfnúť samotných Nemcov. A tým je nášho syna, ktorého Nemci županom učinili. Takí ľudia, ako je náš pekár, majú furt plnú hubu sťažností proti Nemcom. Rozumieš? Mm-hmm. Tak ty môj chlieb kradneš z politických dôvodov. No vidíš. A s chlebom chcem schrúmať aj jeho samého. Ale kradnúť sa nepatrí. Kačenka, veď mi povedz, či by nebola hanba kupovať chlieb, keď máme v dome pekára? Vieš čo, môj milý, potom si aj v druhom dome otvorme sklep a nebudeme musieť nič kupovať. No nie len sklep, aj jatku, aby sme aj mesko mali zadarmo. Starý, starý, ty máš svedomie. Sama sa ťa hrozím. Ešte má aj ona za svinu bude mať. A čo potom cudzí ľudia? Pekne vyzeráme. Chcem počuť, pán majster. Aké dôkazy o mojej nevernosti máte? No, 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 Lupaňa, už si mu to musela vytárať. Ale otko ja... V rodičovskom dome som sa vernejšie nesprával. Robím za dvoch. Všetky povinnosti si plním. Pre seba by som Mari poctivejšie nerobil ako pre vás. A preto ste neváhali označiť ma za zlodeja. Priznávam, zatiaľ som takého pomocníka v dome nemal. Však som si to aj obľúbil ako vlastného syna. Ale teraz, keď ma tá zlodevina prikváčila, no povedz, koho iného by som mal podozrievať, keď nie teba. Toto má byť znak otcovskej lásky. No koho iného viniť, keď nie teba. Ko všetkému máš prístup. Nakúpil si si toľko šiat, že ti to tvoja biedná pláca nedovoluje. No povedz, holubok môj zlatý, odkiaľ by si nabral toľko peňazí, keby si si to z môjho nepopoťahoval. Ale, no, veď svedkovia vám dosvedčia, že som v lotérii vyhral 100 zlatých. Otko, aj mne to vraveli. Pán majster, chcete počuť, koho ja podozrievam? No, to mi bude istotne interesantná správa. Videli ste dakedy piecť chlieb našu pani domácu? Čo ti som videl, že kedy piecť? Či ste videli piecť chlieb našu pani domácu? To teda nie. A videli ste vda kedy chlieb kupovať? To teda nevidel. No, aj nie. Tak prosím. Tak. No, ale Vary si len nemyslíš, že by takí zámožní ľudia boli utisnutí na jeden chlieb a 4 žemle. Zlatek je vidrý duch, no a zo dňa na deň sa mu to vypláca. Pán majster, poviem vám čosi viac. Minule som do chleba zapravil po hrsti múky.
A na druhý deň sa Gacková služobná smiala, že pán, keď krájal chlieb, celý sa zmúčil. No, ty si opatrnejší pri mojom ako ja pri svojom. Tá múka a Gacková úžernícka povaha robia vec istou. Ale ako mu to dokázať? Vtáčika treba lapiť pri čine. Potom mu zaspievame inú pesničku. Nič toho nebude. Má syna župana. Vrchnosť na svojej strane. Taký škandál si nemôže dovoliť ani jeho syn to. Bojím sa. No veď nie ty jemu kradneš, ale on tebe. Pán majster, mám plán. Ako lapiť zlodeja. Vy, pán majster, sa chystáte na cestu k bratovi. Na oko odídete, ale vrátite sa. My s Málkou urobíme to isté. A potom sa ukryjeme v komore a tam si pekne počkáme na zlodeja. Platí? V komore a potom na zlodeja. No, ja teda so všetkým súhlasím. Len nech už skončí toto moje večné hryzovisko. Výborný, Ocko. Chlapie, vyzlodej sa tým rukám. Na zlato premení. Poďme teda. Prichytíme. Len trpezlivosť, pán majster. A pozor na nos. Veru, nos býva neraz pri takýchto podnikoch zlým poradcom. Podaj ťa aj s raťafákom. Počujem kroky. Skryte sa, pán majster. Pink. Pekár išiel za bratom peniaze zháňať. Mladí halaškujú po meste. Dom je prázdny. Veľa vážené bochníky. Milé chlebíky. Vrele milované rošteky. Jaj. Či som rád, že som zase medzi vami. Roštiky moje, sladké, dobre vypečené. Tak si na vás brúsim zuby obidva, ani by ste neverili. Ja, ako je dobre s vami zase. Roštiky moje, chlebíky a s vami bochníky. Ty staré strašidlo, nevieš dávať pozor. Peká z domu a kasta v jeho komore. Presne tak. Vydržte bochníky, vydržte chlebíky, hneď som zase medzi vami. Ty starý blázon, vždy keď zvesíš ten plášť, viem, že ideš kupovať chlieb za 5 prstov. Ale z hotového sa ti dobre je, čo? Pozdravujem vás, chlebíky, a vás roštieky tiež. Maj už Boha pri sebe, ani nechaj to zlodejstvo. Či pekár tak zrno kradne, ako ty jemu chlieba žemle? Ale čo to trpeš, stará?
Veď moje svedomie je celkom čisté. Aj, keby ťa tak raz lapli, veď by si ty zvrtol. Tá hanba pre syna. Županov otec a kmín. Dozdali by sa o tom až v samotnej Viedni. Vo Viedni vravíš? Ale stará nemalúčatá na stenu, veď pekár je dôverčivý hňup. Ale že si to ty, sľubujem ti, že dnešná moja návšteva v pekárovej komore posledná. Ty s tým skončíš, až keď ti prsty v pasci pricviknú. Ale to ti pravím. Sama ťa potom metlom vyobšívam ako paškrtného kocúra. Posledná. Veľa vážené rošteky, drahé chlebíky, milé bochníky. Keďže svojim navštvám hodlám učiť koniec, beriem si dnes dežbu duplovanú, ktorú čert naposledy zapíše do svojej knihy. No, poď sem, milý roštek, aj ty žemlička, ty zase sem a ty srdiečko moje pekné pečené. Kto je to? Čože tu robíte, pán Gacek? Ja vlastne neviem, čo tu robím. Ste mojím väzňom, pán Gacek? Vo vlastnom dome? Vo vlastnom dome, ale v cudzej komore. No? Počúvaj, Jožko, nerob krik. Tu máš srdiečko. Dobre ti zaplatím. Uh-huh. 10, 20, 30, 100 zlatých. A v samých tvrdých toliaroch. To ti je dneska veľká vzácnosť, Jožko. Ani za 1000 zlatých si nenechám uisto potešenie odviezť vás k mestskému domu ako lapeného zlodeja. A keď odvediem ja teba? A ver to aj urobím, ak ti moje toliariky ústa nezamknú, tak koľko si to razov? 200 či 220? A keď dáte 10 krát toľko, aj tak nepristanem. A čo teda urobíš? Budem kričať. A budem kričať aj ja. A poviem, že som ťa prichytil, ako si Petárovi kradol chlieb. A to som zvedavý, komu uveria, či mne a či tebe. No, uvidíme. Ľudia! Ľudia! Zlodej! Zlodej! Ľudia, zlodej! Ľudia, zlodej! Lapajte zlodeja! Chytajte zlodeja! Ľudia! Ľudia! Chytajte ho! Chytajte ho! Málka, poď mi pomáhať! Kačená, pomoc! Ľudia! He! Ľudia! Čo tu robíte? Nehovorila som ti! Tu máte zlodeja. Tu máte okrádača. No tak pomáhajte mi! Do temnice s ním. Ej, pán Gacek, ste vy ale líška prešibaná. Veď som ti vravel. Učinil som ti výhodnú ponuku a včul. Si Gaborová. Pán majster, nože rozsúďte, ktorý z nás dvoch je zlodej. Dučo, chyť ho! Pán Gacek, tak to ste vy ten môj dávny kupec bez peňazí. Mali ste pravdu, že mi zlodia do komory neposílate. Sám ste do nej chodili. Aha, mám u vás veľké konto. Ľudia! Aha, ľudia! Pušný, ľudia! Pušný, tišie, keby ste mohli. Tišie. Ľudia, ľudia. Ľudia, ľudia. Tak. Ty nehanebný. A či som ti ani nevravá, ty nehanebný. Starka, tichšie, keby si mohla. Pst, tichšie. No, tak, no. To je ono. Pán Gacek, teraz už veríte, že pasca sa zavrela? Bodaj ho uspečená kopla. No. Ale ste to na mňa navliekli. No. Robte si so mnou, čo chcete. Ľudia! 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 Len v tichosti, pán. Ty. No sákede, podaj sa ti surové mesto na jazyku, pieklo! A či sa pamätáte, čo ste mi radili, čo mám učiniť so zlodejom, keď ho prichytím? Keď ja sa už na nič nepamätám. No, radili ste mi ho zobliesť do naha. Robte si so mnou, čo chcete. Len pri tichosti, páni. Aj nohavice? Ľudič! Dosť! Trest je teraz moja vec. Ja budem vašim sudcom. Pán Gacek,
Posaďte sa. Ďakujem, Jožko. A píšte. Jadlu podpísaný, vyznávam, že som od ordelopušného nájomné za hospodu. Hospodu? Do ostatného dňa tohto roku prijal. Prijal. Tak. Na. Tak. Teraz vezmite druhý hárok a píšte. Jadolu podpísaný vyznávam, že som Ďorďovi Lopušnému nemu svoj dom číslo 48 predal za 20 000 zlatých. To nikdy. Ľudia! Píš, píš! A hneď. Tak to vy ma chcete naozaj doma. A dom je veľa, žiadajte niečo iné. Dom alebo arešť. Ľudia! Píš, ty nešťastný, veď ako prišlo, tak odišlo, ale... Syn! Pre milosrdenstvo, Bože. Len píšte, lebo vás odvlečím k mestskému domu na hanbu celému mestu. Hej, ale mi dávate. No. Meno. Rok. Dátum. Tak, na. Fajn. Teraz vezmite tretí hárok, pán Gacek, a píšte. Že druhý dom predávam tebe? Nie, nebojte sa. Hlavný trest už bol vymeraný. Píšte. Jadolu podpísaný, zaviazujem sa dať. Jozefovi Belákovi. Za isté dobré služby. Tak. Dve bečky vína. A tak to nedám. To nedám a nedám. Ľudia! A nedám a nedám. Ľudia! A dám. Na. Dve bečky vína. Tri bečky. Vína. Tri bečky vína. Ktoré sebe sám. Sebe sám. Z mojej pivnice vyniesie? Veru, z mojej. Vyniesie? Na svoju svadbu? Bu. S Amálkou Lopušnou. Deň, mesiac, rok a meno? No, tá. A ešte pečatný prsteň. No, poďme. No? No. A pečať sa udrie v izbe. Ty už teraz všetko máte, čo ste chceli. Vyplňte aj vy moju žiadosť. Prisahajte, že o tom, čo sa tu stalo, sa nikto nedozvie. Slovo statočného muža je viac ako oplanová prísaha. Vidí, starý blázon, trafila kosa na kameň. Mešec mám, ale plný pavučín. Nič mi neostalo. Len tieto okuliare. Susedovie syn. Nejedla by s ním. Nejedla by s ním. Veľké zuby má. Veľké zuby má. Pohrízol by ma. Pohrízol by ma. Thank you.
Dobre, že nie, to ale drúra. Správne sa povie tuletrúva. Tuletrúva, alebo tuletrúra, všetko jedno. Dosť na tom, že tuletrúra a pagád ultimo. Kontra. Dobre, kontra. Hľadateľa pod bujakom. No, sem toho pagáta. Až tá drina, krátka perina. Dosť sa krčím, aj tak krčím, kde nejde pohorkám. Berte si pagáta. No. Aby si ty mňa nezožral, zožeriem ja teba. Eso. No. Koho raz had uštipne, aj hlísti sa bojí. No, derej ide, koba. Kubo, do lugate. Fíha. Tak vykonal, ako ten, čo mydlo jedol a krochmelom zajedal. A zebata. Všetko je kuč. Ako prišlo, tak odišlo. No ja, peňazí nikdy nie to dosti. Ale tiež, kto bez peňazí chodí, toho aj psi obštia, prosím pekne. Kaplán, kaplán, vám by mali hlavu do mechúra zašiť. Milostivá pani s dcérkami. Keď si čúkol na čašaseň? Ty ste hantmilige palaň. A či už Irbuškám zavinšovala maminke k narodeninám, naučil som ju prekrásny vinš po nemecky. Hier, hier, Irbalaň. Práve tak chce učiniť v prítomnosti pána vychovávateľa. No, tak čujme, čujme. No, začni, Rúška, začni. No, tak ako sme sa dohodli o muď Maďaroša. Smiala, svieže, drze. Tvoj vinš. Trúbr. Undgr. Kraus Mendes. Herr Mendes.
Fú, to je voľa aký známy. Gázna! Fúj, bastri, kuli. Niečudo, že sa to nenaučilo. No. Aha. Pán učiteľ, majú privznešené koncepty. Neplačkaj! Odveď ju, staré mamička tam pozabáva. Naša Jeroška je akási nervózna. Vôbec je nervózna, ona je strašná. Ako vidím, tento nový kaplán je pre nás... A čo je? No. Je pre nás učinené terno. Tak ehe tu. Doch. Men es grune schrume. Koľká to poézia. Aký to orátor. A tie vznešené výrazy, ako si to veľmi schrume. Dušu kálajú. A to všetko prečo? Ha? Preto, lebo náš pán kaplán majú, no čo majú, ha? Básnické črevo. Ale to no, hádam nie. Je nám z toho čreva niečo predniesť. Ale tu, ale kdeže? Áno, je nám niečo predniesť. Počkaj, lampačka. Je nám niečo, ale áno. Ale áno. Ale na čo sa bráni? Prednášaj. Pán kaplán, stúčujem dušu, reže, kála, píli, pán kaplán. Ale ja prosím, je to vôbec potrebné? No keď moja Irmuška nestačila sama na to básnické črevo, tak básnické črevo musí samo stačiť na svoje básnické črevo. Ale cviker, ja keď nemám cviker, ja tu je, pardon, prepáčte. Keď nemám cviker, ja som totiž slepý. Bude to slepé črevo. Slepé básnické črevo. Prednášajte, ty prednášajte. Vy sám nám musíte predniesť svoje dielo. Tak teda prosím. Trüb und grausam des Herbstes Zeit ganz Natur. Ganz Natur. Tak je, ganz Natur, ne? Ganz Natur. Ganz Natur. Tu je plno kriku a veselosti. Majú sa z kaplána. Napísal Irme smiešné verše. Tak ak ich napísal kaplán, potom nie sú smiešné, ale hlúpe. Páni si robia z neho komédiu. Teraz im ja zahrám komédiu. Teba, Gabriáne, nezmetie to, čo onedlho uvidíš. Pamätaj na naše sľuby. Trüb und grausam des Herbstes Zeit ganz Natur. Ganz Natur. Ešte ganz Natur. O, aké vznešené. Smutná a strašná v jesenný čas je celá príroda. A to s otazníkom. Ach tak, poeta sa pýta. Duch mein Jungs! Jungs, bravo! Pán učiteľ Svoreň. Hľadme, hľadme. I náš učiteľ prišiel zavinšovať narodeniná. Milá naša pani. Kedmešná čaušasa. Môj vinš je krátky, ale o to úprimnejší, zo srdca príšťaci. Ozen gratuláciu, no ďom, revide, si vkudy si nech si večer. Nech vás Boh žehná ešte dlhé a dlhé letá. Ju, išten, keď teše šokaj. Ak však dovolíte pri tejto slávnostnej príležitosti, mám i ja malú prosbičku. Zaumenil som si totiž vstúpiť v stav manželský. A čo je názov vášho manželstva? No, ak dovolíte veľa, voľba môjho srdca totiž padla na vašu pannu Matildu. Oh, my God.
Ako sa odvážite vstúpiť do zemiarského domu s takouto žiadosťou, čo? Nehanebník! Čierke fogo! A vy ste sa načisto zbláznili. Vari urodzenú kyšosonku vyhovávali pre takého trhana? Pre takého mrana? Pre takého panslávistu? Pre takého riadturníka? Ja zvorím. Váš čin považujem za nezmazatiteľnú šprnu na mojom zemianstve, na mojom dome. Ba čo viac. Ale prečo varie stav učiteľský až natoľko znevážený? Ale ty! Ja zvorím. Nenadarmo som vám dal vidieť 12 palíc za panslávstvo. Blázon. Trhan! Pobehlica! Ale on je muž. Pobehlec! Tak sa to nepovie. Siniar! To je ono. Marha, no dovolte. Ja zhorím od hanby. Vary, si nemyslíte, že budem s vami bývať v tej učiteľskej halúb? Halúb? Á, halúb. Chalúb, kyšasonka, moja milá, sa dnes či zajtra rozpadne. A ani ja, ani vy v nej bývať nebudete. Skladám svoj úrad, odchádzam do Pešti. Za nádenníka. Budete sa diviť, ale kupujem tam dom. Milé dámy, vzácni páni, mám čest oznámiť vám novinu. Na svoj los som vyhral v lotérii prvú cenu. 300 000 zlatých. A te. Ako? Čo? Kedy? Prečo? On? Koľko? 300 000 zlatých. Mamička, ja zhorím. Ale aké, prosím, číslo má váš los? Á, los? Hm. 505. Nerozumím ani slovo. Ötsás. Čísla vyšli v novinách. Novinách. Prosím se. Je. 505. Tak je. Číslo 505 vyhráva 300 000. No ale 300 000 to je prosím pekne viac ako 250 000. 300 000 je pekná suma. No tak to je 100, to, a to je viac, je to 200, a to nie je ani 200, to je 300. 300. Gratulujem vám, pán brat. Príjmite aj odo mňa to najúprimnejšie blahoželanie, Herr von Svoreň. Mamička, ja zhorím. A od čoho to zhorím? Od lásky, ty hus. Od lásky, pán učiteľ. Všetci sa tešíme z vášho nečakaného povýšenia. Ale prečo nám to hneď nepovedali, Herr von Svoreň? Gabriela, prines víno! Keď náš pán učiteľ sú taký tajnostkár, škapinec. Ja vás poznám. Hej? No čak už, skôr ňúr. I viem. A ako len uhádli tie čísla? Ja pristili sa uhádam. Nech si sadkajú, Herr von Svoreň. A možno, že ani nie. Vyhútal si ich. Vyhútal. Gratulujem k takému rozumu. I viem. A kedyže by chceli barátom Uram založiť svoje domáce šťastie, ha? Hneď zajtra. No čak, osvoreňúr, I viem. Matilda. Kde je Matilda? Hm? Matilda! Ty musíš obšťastiť Herr von Svoreň. Ja zhorím
od lásky. Ale nie je to. Tríp Ungrausa. Pekne, poďme. No. Tríp Ungrausa. Des Herbst des Zeit. Ganze Natur. Ale nie je to. Ja som vždycky zvláštnu úctu chovala voči šľachetnému srdcu a dobrým mravom. Herr von Svoren. No čak už, Svorenjur. Milien. Fräulein. Môžete mi hovoriť hrebenár, olodár, fazulovačky. Á, tu máme vínko. No, ty som ho stáčal. Lena, ktože k nám zavíhala? Dobrý večer, vinčujem. Ajde, dobrý večer. Nesiem lístok od pána učiteľa Gromana. Pekne si to povedal, no. Zaslúžiš si, ukáž ruku. Že pozdravujem. Fíha, 100 striel ti do matere. Čo je? No, medveď v ouse. Medveď v ouse? Ale čo je? Bosorka morka, suchá homôlka. Tak čo je? Bodaj ti krpec zbesne, alebo bodaj ťa straky zjedli. Čo je? Omyl. Taký malý omyl. Čo? Prečo? Prečo čo? Čo prečo čo? Čo prečo čo? Omyl? Omyl. Keby som bol kúpil žreb o 2 čísielka vyšší, bol by som vyhral. Eba ta zaňat, kapusta šalát. Ale... Sta fűzfán fitilő rézangyalát. No hát, soga maga ťa vzala. Ja zhorím od hamby. Ale aké máte číslo? 500. 500? Koľko? 503. Dočkaj teraz, až mačka vajce zvesie. Ale keby som bol... Kúpil žrebo 2 čísielka vyšší? Keby! Keby koza dočí chvozvala, ale príde, určí. No ale predstavte si, vážený, keby som bol len o 2 mizerné čísielka vyšší. Nevyhrali ste? A to je hlavné. A tak sa to aj patrí. Sám pán Boh by nevedel, čo činí, keby dal vyhrať takémuto hlodnokrvnému, hudokrvnému Slovákovi. Kočka tam, myška tam. Ja zhorím od hamby. Bohatstvo je síce fuč, ale šťastie to mi zostalo z rukou panny Matildy. Ja zhorím. Ty pobehli sa, pobehlec! Kriniar, necháť ju! Ale prečo veď mám vaše slovo? Čo za slovo? Aké slovo? Kto vám tu čo slúbil? Nechaj ju, ty paskud! Ty lopi kurka! Ale pán hrebenár... Pokud som ja pre teba hrebenár, ja som pre teba fejšiš olodár, bobuco nejď. Ale... Nechaj našu Matildu! Pobehli sa! Pobehlec! Sviniar! Tá trúfalosť, tá opovážlivosť, ma čo viac? Gabriela, vypí to, odnes to víno! Dám ti vymerať po 10 palic! Ale vedľa, pred chvíľou som požiadal o ruku slečnú Matildu a bolo mi povedané... Na to zabudni! Ale... No, a neopovážte sa nikde ani len škrtnúť o tom, čo ste si dovolili v mojom dome, lebo vás vyšmarím zo školy. A do vysoko rúbe, nízkomu tvieskiť v rukoj. Netreba sa vyvyšovať nad svoj stav. Ani losy kupovať za peniaze. Nadáva celý čas na učiteľskú chudobu a peniaze na lutriu vyhazuje. A na všelijaké tie slovenské kliňatekre a kolendáru šokra. Tak, a vás môj hodlavu, ty. Ahu. Ja zhorím od hamby. Ponáhľam sa, priateľ môj milý, aby som učinil koniec tvojim i svojim pochybnostiam. Nie je už, brat môj, amen. Prinášam dva losy, jeden má číslo 503 a druhý číslo 505. Ktorý je pravý? Nevidíš? 503 je 2 roky starý. Sláva! Takže si predsa len vyhral tých 300 000 zlatých. Sláva! A
Ako? Čo? Kedy? Prečo? On? Koľko? 300 000 zlatých. Mamička, ja zhorím. Padol mi kameň zo srdca. Ale poďme odtiaľto preč, lebo nás vyháňajú. Tešilo nás, dámy páni. Dovidenia. Ale kdeže by ste? Ale čože by ste? Ale kamže by ste? No hned ku komu by ste? Nech sa páči k stolu, budeme obedovať. Veď predsa dnes oslavujeme narodeniny. Na našej milostivej uhrocenej panej, tu... Gabriela, ty trzglo, no! Priez už konečne to víno. Víno. Popáč. No čak už, Svoreňu, rám. Ilie. Herr von Svoreň, vy ste boli vždy našim vzácným hosťom. Ja zhorím. No čak už, Svoreňu, rám. Ilie. Ja horím. A do tej otrhanej školy ich už nepustíme. Nie. Budú bývať u nás, v kapšieli. Áno. Hosťovskej. Tá je vedľa mojej izby. A dáme si partičku, hrebenár Oroda. Vyvať mladomanželom škabineca. Ja zhorím ako fakra. Ja zblknem ako fakra. Ja budem ako fakra. Treba hotovať svadbu. Priatelia, od dnešného dňa považujeme Svoreň Uramat za nášho premilného zaťa. Ilie! Ale čo to pletieš, priateľ môj? No taká úcta, ty vraj, že ťa vyháňajú. Toto je už štvrtá premena, brat môj milený. Už dvakrát som bol pasovaný za člena rodiny. A dvakrát som bol z nej vykopnutý. A čo učiníš teraz? Pojmem za ženu tú, ktorá mnou nepohrdla ani v dňoch najväčšieho poníženia. Ja. Vašu služobnú Gabrielu. Ja. Horím. A. Horím. Ja. Tešilo nás, dámy páni. Dovidenia. Alien! Aspoň som mu dal vymerať tých 12 palíc. Ale čo z toho? Vy ste mu síce dali 12 000 palíc. Ale on má 300 000. Ja už viem ten vinš. Môžem? Trup un grauzám. Trup un grauzám. Des her.